Rýchlik 704 Považan zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Púchov, Ilava, Dubnica nad Váhom, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Brestovany, Trnava, Pezinok, Bratislava, Vinohrady a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 9 hodín 55 minút príde k nástupišťu 2 koľaj 4. Za Rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 1, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschodňa Batožín, predovšetkým bicyklov číslo 2 a vozne druhej triedy so službou pojazdná úschodňa Batožín, predovšetkým bicyklov číslo 3 až 7. Upozorňujeme cestujúcich, že vozne prvej triedy sú povinne miestenkové. Stanica Považská Bystrica. Rýchlik 704 Považan zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Púchov, Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 9 hodín 55 minút prišiel k nástupišťu 2 koľaj 4.